tomto týždni som spolu s mojim talianským kolegom Luigi Morganom organizovala konferenciu, ktorá hovorila o nebezpečenstve pre deti, ktoré sú vystavené pornografii. Hovorili sme o rôznych pohľadoch tohto nebezpečenstva a som veľmi rada, že teraz v čase, keď Európsky parlament rokuje v gestorskom výbore, vo výbore pre kultúru o novele smernice o audiovizuálnych službách, tak začíname aj na tej širšej úrovni hovoriť o nebezpečenstvách, ktoré hrozia deťom a ktoré sú vystavené pornografickým stránkam. Treba túto tému znovu vrátiť na pôdu Európskeho parlamentu a výraznejšie o nej hovoriť. Táto téma nie je nič nové, pretože ešte v tých mých predchádzajúcich volebných obdobiach len ja sama som podala 3 písomné deklarácie, ktoré sa týkali vystavenia tomuto nebezpečenstvu na internete pre deti. A jedna z týchto deklarácií bola aj úspešná. Vtedy som sa veľmi čudovala, že pri tých prvých 2 deklaráciách, o ktorých som upozorňovala na toto nebezpečenstvo, argumentom viacerých kolegov, ktorí deklaráciu nepodpísali, bolo, že treba nechať slobodu médiám, treba nechať slobodu internetu. A teraz, keď vidíme dôsledky voľnej prístupnosti pornografických stránok aj pre deti, tak si možno viacerí uvedomujú, že tá sloboda, aj sloboda médií, má určité limity. Podarilo sa nám na túto konferenciu získať renomovaných rečníkov zo 4 krajín. Bol to jednak talianský psychológ a psychoterapeut doktor Emiliano Lambiase. Ďalej z predsedníčka organizácie Porno a spoločnosť v Dánsku pani Heidi Als-Ringheim. Toto boli kvázi odborníci, ale aj mimovládne organizácie sa venujú práci s deťmi, ktoré sú často závislé na pornografii. A preto sme chceli pohľad cirkevných organizácií a Francesco Di Lillo predstavil pohľad cirkvi Ježiša Krista svätých posledných dní, neskorších dní. A generálna sekretárka Európskej federácie asociácií katolických rodín zo Švédska Mária Hilginson v širšom slova zmysle popísala, aký je vplyv pornografie na celú rodinu. Sú štúdie, ktoré ukazujú, že deti závislé na pornografických stránkach sú poznačené na celý život. U týchto detí je patologický vývoj ich sexuality, sexuálnej osobnosti. Tieto deti majú menšie zábrany, tieto deti majú iný vzťah ku medziľudským vzťahom, k tvorbe svojho k výberu svojho budúceho partnera. A čo bolo šokujúce, už pred niekoľkými rokmi som stretla organizáciu, ktorá sa venovala takto závislým deťom a hovorili, že tieto deti sú odsúdené na liečbu a tieto deti nie len, že musia byť liečené, ale tieto deti, podobne ako alkoholici, nikdy vo svojom živote nebudú môcť pozerať nie pornografické stránky, ale internet alebo počítač používať sami. Musí vždy niekto vedľa nich sedieť, aby tento internet mohli používať. Sú to alarmujúce výsledky a ja verím, že aj diskusia okolo novely smernice o audiovizuálnych službách bude reflektovať tieto štúdie a poslanci sprísnia pozeranie pornografických stránok a
školách sa dôsledne bude trvať na tom, aby tieto stránky boli zablokované a zároveň, aby rodičia oveľa pozornejšie sledovali doma, čo deti na internete pozerajú.